V Vani Agrotechnik sa sústreďujeme na veľké skladové zásoby, čím sa snažíme minimalizovať čakacie doby a tým aj promptne reagovať na potreby našich zákazníkov. Máme zavedené moderné logistické systémy a podstatou toho je, aby zákazníci nemuseli čakať a tým sa aj snažíme skracovať tie dodacie lehoty, aby čo zákazník mohol čo najskorej pokračovať v práci. Vrátane toho, že poskytujeme široký sortiment dielov, ale aj poľnohospodárskych strojov, tým držíme aj veľké skladové zásoby na opotrebiteľné diely pre techniku na spracovanie pôdy, veľké množstvo filtrov pre rôzne traktory a kombajny, rôzne oleje, ložiská, ale aj spojovací materiál. Ďakujem, snažíme sa čo najlepšie poskytovať služby našim zákazníkom Vani Agrotechnik.